Jeka zbierka uvádza zbierku vyučovaní a kázní doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum viery. Dnes pokračujeme s veršami 9. a 10. Tieto dva verše, 9. a 10. sú poznámkou k tomu poslednému konštatovaniu 8. verša. V 8. verši sme naposledy čítali o tom hriechu, ktorý títo ľudia robia, ktorí sa dostali do cirkvi. Pohrdajú, teda slávam sa rúhajú, to bol ten výrok, slávam sa rúhajú. Že tým bytostiam anielským, alebo vyššie postaveným bytostiam sa rúhajú. A on, Júda, takú poznámku v 9. a 10. verši tu píše, ktorá je z viacerých hľadisk zaujímavá a trochu som váhal, že ako sa zachovať, pretože môžeme sa venovať len tomu hlavnému prúdu výkladu a môžeme sa venovať aj niektorým takým akože zaujímavostiam, takým výkladovým poznámkam, ktoré sú akési, by sa mohli povedať, na okraj. No ale pretože máme biblické hodiny, tak si myslím, že by bolo na mieste aj tomu sa trochu venovať. To sa vám bude zdať, že je to nejak trochu odbočenie, tak je to preto odbočenie, že teda je to zaujímavé, aj keď to nie je priamo v tom prúde toho textu alebo hlavnej myšlienky ľudovej. Takže slávam sa rúhajú a teraz on k tomu hovorí túto poznámku. Archaniel Michael, alebo Michal, keď v spore s diablom hovoril, alebo hádal doslovne, o telo Mojžišovo, neupovážil sa vyniesť proti nemu rúhavý súd, ale povedal, nech ťa potrestá Pán. Ale títo sa všetkému, čo ho neznajú alebo sa nepoznajú, rúhajú a čo mu prírodou ako nerozumné zvieratá rozumejú, v tom sa kazia. V tom sú skazení. Takže pokračuje tu analýza hriechov týchto ľudí, že už by sme mali pocit, že je to únavné stále sa venovať hriechom, ale písmo nám ukazuje, že je potrebné rozumieť tomu, čo nás ohrozuje. Takže najskôr niekoľko takých tých výkladových poznámok, kým sa dostaneme k tomu sporu Archaniela Michaela s diablom alebo so satanom. V prvom rade je zaujímavé, že jeden cirkevný otec, ja neviem, či mám zaťažovať menami, ale bol to Origenes z 2. 3. storočia, hovorí, že Júda túto informáciu o tomto boji má z jednej knihy, ktorá sa volá Na nebo vzatie alebo Na nebo vstúpenie Mojžišovo. Táto kniha bola apokryfom alebo pseudoepigrafom, to znamená, že vyšla pod cudzím menom a rozhodne to nie je akási kniha, ktorej môžeme dôverovať. Je to niečo, čo si niekto vymyslel. Je to kniha o tom, ako Mojžiš dáva rady Jozuovi. A na konci zrejme bolo čosi o tomto boji, o Mojžišovo telo. Táto kniha neexistuje len v latinskom preklade a tento koniec práve, ktorý by nás zaujímal, tam nie je. Teda je poškodená. Takže vidíte, že to je taká poznámka, ktorá je len možno pre nejakých vykladačov zaujímavá, alebo študentov písma. My ale tým, že veríme a vieme, že Biblia je inšpirovaná, tak riešime túto vec tak, že veríme, že buď Júda použil informáciu z tejto knihy, ktorá je nespoľahlivá, ako inšpirovaná kniha, ale použil z nej to, čo v nej bolo pravdivé, alebo teda nepoužil informáciu z tejto knihy, len táto kniha ju obsahuje. Nakoniec Biblia obsahuje citáty aj z iných kníh, ktoré sú jasne písané neinšpirovanými autormi, ako apoštol Pavel cituje o Kréťanoch. Ak si pamätáte, Kréťania sú
lenivé brucha, hej, a to napísal, myslím, nejaký Aratus alebo Epimedes, nepamätám si, kto to napísal, ale to je pohanský autor. A on ho dokonca nazýva, že jeden z ich prorokov to povedal. Takže nemusíme sa príliš trápiť, že aj keď ten pôvod, keby ste niekedy počuli, že to je nie z knihy, ktorá je inšpirovaná, použité, to nevadí, pretože inšpirovaný autor môže použiť pod Božou inšpiráciou aj materiály, ktoré majú iný zdroj alebo iný pramen. Takže to je prvá poznámka. Druhá poznámka, čo sa týka, prečo si vybral zase archaniela. To má Michael, alebo Michal po slovenčine. Je to taký argument, ktorý Biblia dosť často používa a používa ho dvomi spôsobmi. Buď používa argument od väčšieho k menšiemu. Ak niečo platí pre väčšie, tak samozrejme, že to platí pre menšie. Hej, takže ak archaniel si nedovolil rúhavý súd, tak o čo menej si ho môže dovoliť človek. Pán Ježiš používal zase opačný argument niekedy, od menšieho k väčšiemu, kde hovorí, že ak Boh sa stará o vrabcov, alebo o polné ľalie, o čo viac sa o vás bude starať. No? Takže tieto argumenty Biblia používa a preto si on vybral jedného z najvyšších anielov, aby ukázal, že keď si to aniel, ktorý je silný, 2. Petra 2.11, ktorá je paralelná s Júdom, hovorí, že anieli, ktorí sú väčší a silnejší, si nedovolia rúhať sa satanovi alebo týmto bytostiam, tak o čom menej si to môže dovoliť človek. A tento aniel je svätý a poznal Božiu vôľu, keď bojovalo Mojžišovo telo, tak vedel, že to je Božia vôľa, čo išiel tam. Teda nemal nejaké pochybnosti. Čo menej si nemôžeme dovoliť na bytosti, ktoré sú vyššie hodnosťou, dokonca to používa satana, ktorým ešte dôjdem ako príklad, čo je hneď prekvapujúce, keby povedal, že si nedovolí voči anielom alebo voči Bohu, ale to vybral najhoršiu bytosť, ako si môžete predstaviť. Tak, ktorom hovorí Boh, že teda Ježiš to povedal, že otcom lží a vrahom od začiatku. Michael znamená, to meno znamená, kto je ako Boh, alebo kto je ako silný Boh. Takže El je Boh, je meno Božie s dôrazom na jeho silu. Najviac na mojom hovorí Danielová kniha, proroka Daniela. Hovorí, že je to jedno z popredných kniežat a v 12. kapitole v 1. verši je o ňom napísané, že tento archaniel má akési poverenie starať sa alebo chrániť Izrael. No, teda, že sa stará o synov Izraela. Zjavenie 12. kapitole, kde je písané v takom obraze o narodení pána Ježiša, pamätáte sa však, tá žena s diatémom, kde sa narodilo to dieťa, tak tam tiež došlo k boju, to je 12. kapitola zjavenia 7. verš, a tam tiež Michael a jeho anieli bojovali s diablom, alebo drakom a jeho anielmi. Takže zase, keď išlo o Izrael a o Mesiáša, tak zase tam máme toto duchovné knieža, toto aniela. To, že je nazvaný archaniel, nám hovorí o tom, že anieli sú hierarchicky zoradení. Židia mali veľkú literatúru o anieloch a hodne sa tomu venovali. Je to dosť nebezpečná nauka, pretože ľudia radi sú zvedaví, všetci sme radi zvedaví a radi vymýšľame tam, kde sú skryté veci, kde máme toho veľa zjaveného. Takže oni mali množstvo kníh a všelijakých teórií o anieloch. My sa tomu nechcem venovať, potom existovalo aj také falošné učenie, alebo také cestné učenie kresťanské, alebo vúzovka kresťanské, kde sa hovorilo o anieloch ako prostredníkoch. V každom prípade to slovo archaniel znamená, že sú zoradení hierarchicky, vieme, že existujú o cherubíni a Izaiáš hovorí o serafínoch a to sú archanieli, anieli, potom sú nejak zorganizovaní, ako nevieme. A v 5. Mojžišovej 32. kapitole, to je pre vašu zaujímavosť, 8. a 9. verš, je napísané, že keď Boh určoval hranice národom, tak to robil podľa počtu synov Božích, podľa počtu anielov. V masoretickom texte, to znamená v tom bežnom hebrejskom texte, ktorý my máme preložený, je to síce podľa synov Izraela napísané,
ale starší hebrejský text, ktorý našli v Kumrane, ak si pamätáte svitky od Mŕtvého mora, to bolo veľké halo, že to tam objavili staré zvitky posunuté, tie naše vedomosti sú posunuté až o 1000 rokov, ale 800 rokov skôr ako predtým, tak tam je práve tento text napísaný, že to boli synovia Boží, že anieli. Z toho by vyplývalo, že títo anieli majú na starosti národy. Zase to je myšlienka, ktorá nás by možno fascinovala, ale radi by sme o nej uvažovali. Hej? Že ak Slováci máme nejakého aniela, však, lenže ak by sme to vedeli, možno, že by niekto začal sa modliť k anielom a už to by bol hriech. Rozumiete? Takže ja si nemyslím, že máme do toho nejak ísť a nejak to skúmať. Rozhodne, že Biblia nám takto ako si naznačuje, že anieli nie len nejak trepotajú krídelkami a pozerajú sa, čo sa na zemi deje, ale že majú jasne zverenú prácu. Už nehovoriac o tom, že Židom 1.14 nám hovorí, že sú služobní duchovia tým, ktorí majú zdediť spasenie. Takže to je otázka tohto Michaela, ktorého tu spomína Júda. A teraz ešte poznámka k telu Mojžišovu. 5. Mojžišova, 34. kapitola, 6. verš, tam, kde Mojžiš zomiera, je napísané, že ho pochoval Boh. To neznamená, že ho pochoval osobne, fyzicky, alebo ako by som to mal povedať. Je zrejme, že tam došlo k takémuto nejakému sporu. A Satan, alebo diabol, ak mal záujem o toto telo, tak jediná vec prichádza na myseľ, pre ktorú mohol mať o ňu to telo záujem, a to je, aby viedol Izrael k modlárstvu. Možno, že si spomínate, že ten had, ktorého Mojžiš postavil na púšti, nepamätáte sa, keď v púšti pali hady, on urobil tam takého bronzového hada, taký odliatok, a kto sa na neho pozrel vierou, tak bol uzdravený. Viete, že neskôr, už keď Izrael mal kráľov, tak tento istý sa stal predmetom modlárstva. A myslím, Ezechiáš ho zničil. Proste jeden z kráľov. Myslím, Ezechiáš, že? Nechuštán ho nazvali. Takže presne to isté sa mohlo stať s Mojžišom. Viete, ľudia, keď cez niekoho hovorí Boh, tak prvé, čo urobia, zabudnú na Boha a začnú stievať toho, cez koho hovorí. To je čosi tak nebezpečné a tak tragické v cirkvi, že cirkev týmto padla, keď martíri, tí prví kresťania, čo boli házaní pre divé zvery a všelijakým spôsobom zahynuli, tak ľudia začali zháňať ich kosti. A bola veľká vec, keď v nejakom tom zbore mali kosti nejakého martíra. Začali uctievať, kým sa modliť, začali veriť, že majú zázračnú moc, a modlárstvo bolo cirkvi na svete. V dobách reformácie toto bol hlavný problém, relikvie a odpustky. No, verilo sa, že každá taká relikvia, keď ju vidíte, alebo nejak si ju kúpite, tak máte na množstvo dní, možno rokov, zabezpečené odpustenie hriechov. No sa smejete, tak? Lenže žiaľ, že toto dnes funguje a niektorí s veľkou úctou idú k všelijakým telesným pozostatkom a myslia si, že to je aká to zásluha. Takže nečudujeme sa, že Satan malo toto záujem, aby zviedol Izrael. Viete si predstaviť, že na miesto chrámu Izrael chodil k Mojžišovmu hrobu, že ten vydal zákon. Takže zrejme o toto išlo a modlárstvo je jeden z najhorších hriechov, keď si uvedomíme, že hneď v prvom prikázaní je, že ja som Hospodin tvoj Boh, nebudeš mať iných bohov predo mnou. K modlárstvu by sme mohli viac hovoriť, ale to menej teraz na tomto mieste. Takže to je tých niekoľko poznámok o tele Mojžišovom, tomto archanielovi, organizácii a anielov a otázke toho na nebo vstúpenia, alebo odkiaľ mal tento materiál. Samozrejme, že Mojžiš nestúpil na nebo, tak sa volá tá kniha. Ako by bolo jasné, že tá kniha sa volá na nebo vstúpenie Mojžišovo alebo testament Mojžišovo. Čo by som sa chcel venovať, teraz sme v tom ako si hlavnom prúde toho textu, je problém sporu so Satanom a vôbec ako má kresťan sa správať v boji s touto duchovnou mocou. Nás tu varuje Júda, že ani svätý aniel, ktorý je mimoriadne silný, archaniel, teda predstavený anielov, nejaký
vojvodca alebo knieža anjel. To Daniel je nazývaný kniežaťom. Ani ten si nedovolil nejak rúhavo sa vysloviť, na to nejak tak akože zľahčujúco. Takže teda, o čo skôr, človeče, si máš dávať pozor, keď s takouto mocou prichádzaš do kontaktu. Teda máme sa ho báť, alebo vyhýbať sa mu, alebo čo vlastne máme robiť. V prvom rade, keď o tomto hovoríme, musíme sa vyvarovať dvoch extrémov. Jeden extrém je, že si satana ako duchovnú moc jednoducho nevšímame. Že si povieme, pán Ježiš ho porazil a to je, tým sa to skončilo, my sa venujeme niečomu inému a tým sa končí. Žiadne duchovné sily alebo moci nám neprináleží si všímať. To je jeden extrém. Druhý extrém je vidieť démonov a duchovné moci za každým stromom, za každou lavicou a za každým problémom, hej, už vyháňate démon. Možno, že ste sa stretli s takýmito dvomi extrémami. Ja som sa stretol. Keď som niekomu spomínal, že za tým môže byť nejaká démonská sila, tak si myslel, že som ich nazval démonom osobne, že teda ten človek je démon a že ho považujem za satana. A iný zase, keď som povedal, že to nemusí byť démon, že to môže byť aj iný problém, tak si myslel, že nie som dosť duchovný, lebo neuznávam, že takéto niečo môže vystaviť. Diabol sa jednému aj druhému veľmi teší, pretože na jednom sa môže skryť a robiť si potajme a na druhom zase bijete do veterných mlynov a možno, že sa vyčerpáte na ničom. Efeským 2. kapitola nám hovorí, že máme troch nepriateľov. Za každým z nich je Satan, ale nie je to priamo. Svet, tá konformita, alebo otázka módy, alebo všeobecných zvykov, to je svet, ktorý proti nám stojí, telesnosť, žiadosti tela a duch povetria, ako to nazývam. To je Efežanom 2, 1. až 3. verš. Teda len jeden z týchto troch nepriateľov je priamo duch temna, alebo nepriateľ Satan, znamená odporca, alebo nepriateľ Boží, ano? Nepriateľ Satan, odporca. Augustín, to je jeden z tých cirkevných otcov, asi poznáte to meno, v tejto súvislosti hovorí o to, nemusíš sa báť žiadného vonkajšieho nepriateľa, ak zvíťazíš nad svojim ja, zvíťazil si nad celým svetom. Takže to je taká poznámka, nie z Biblie, ale z jedného cirkevného otca, ktorý hovorí, že netreba sa príliš sústreďovať na nepriateľov, ktorí sú vonku, treba dať pozor na to, aby si žil čistý život a tým si zvíťazil nad všetkým. Samozrejme, to nie je celé riešenie. Biblia nám jasne hovorí, že máme bojovať aj proti Satanovi. Efežanom 6. kapitola je najznámejšia z týchto pasáží písma, kde hovorí, že nie je nám bojovať proti telu a krvi, ale proti duchovným mocnostiam. No? Takže od 10. verša 6. kapitole je jasné, že máme proti Satanovi stáť a vedieť sa mu brániť. A Jakub 4. kapitola 7. verš je napísané, že zoprite sa diablovi a utečie od vás. No? Tak je to? Podajte sa Bohu a sprotivte sa. Sprotivte sa diablovi a ujde od vás, alebo utečie od vás. Takže tu treba to vidieť v takej vyváženosti, že áno, boj proti Satanovi je realita a Biblia nás vyzýva, zoprite sa mu, alebo nie len proti telu a krvi bojujeme a telesnosti, ale priamo proti Satanovi, ale musíme byť veľmi opatrní, aby sme nešli na to nesprávnym spôsobom, nejakým zľahčujúcim, to čo nazýva Júda rúhavým, že si myslíme, že s ním môžeme zaobchádzať ako s malým deckom, alebo s niekým, kto je porazený a na naše prvé slovo musí zmiznúť z cesty. Alebo zase, aby sme sa ho príliš nebáli a nemysleli si, že voči nemu sa nemôže postaviť a že sa ho treba najviac báť. Pán Ježiš nám jasne povedal, že nebojte sa tých, ktorí zabijajú telo, ale duše nemôžu ublížiť. Teda to je naša téma dnes, že Michael, tento archaniel, sa postavil proti Satanovi, ale bez rúhania. A naša otázka je, ak sa my teda máme stavať proti duchovnej moci, jednej z troch, svet,
telo a duch. Duchovia zlí, ak chcete, démoni, za tým satanom rozumiem aj démonské sily. Tak musíme najskôr vedieť, keď chceme s ním bojovať, aby sme zbytočne nevyhánali démonov, ak problém je telesnosť. No. Myslím, Derek Prince to tak povedal, že kresťania často sa snažia vyhnať telesnosť a ukrižovať satana. No. Pri tom písmo nám hovorí, že telo máme ukrižovať a satana môžeme vyhnať, alebo démonov. Na to musíme dať pozor, ak je niekde problém, svetáctvo alebo telesnosť, tak môžete vyháňať démonov, koľko chcete, tam sa tam bude smiať. Takže tu je jasné, že treba vedieť rozlišovať. Ale teraz hovoríme o tomto boji proti diablovi, keď on prichádza. 2. Korinským 2.11 hovorí apoštol Pavol veľmi jasne, nie sú nám neznáme jeho úmysly alebo jeho myšlienky. Mohli by ste povedať, že nie sú vám neznáme satanové úmysly? Alebo spôsoby, alebo myšlienky. To je dosť odvážne slovo, nie? A nehovorí, nie sú neznáme, ako apoštol, ja som apoštol, nie, to nie je neznáme, ale hovorí Korinťanom, nie sú nám neznáme. Vieme, čo táto bytosť chce, ako chce na nás vyzrieť, ne? Ako chce nás tam dostať pod kožu. A tam hovorí zhodou okolností práve o vzťahoch medzi kresťanami. Apoštol Pavel hovorí, ak vy ste niekomu odpustili, a ja som mu odpustil, aby sa tam na nás, ako si to slovo nevyzrel, proste sa nás nedostal do pasce. Prvá vec, čo je pri tom boji, si treba uvedomiť, že Satan je podriadený Bohu. Že nemôže nič robiť bez toho, aby nedostal povolenie od Boha. Preto sa modlíme v modlitbe Oče náš, neuvoď nás do pokušenia. Jakub hovorí, že Boh nikoho nemôže pokúšať. Pretože sám nemôže byť pokúšaný, tak aj nikoho nepokúša. A ako sa modlíme, neuvoď nás do pokúšania. Keď Boh nikoho nepokúša. No preto, lebo čokoľvek sa tam robí, môže robiť len na Božie povolenie, a teda Boh aktívne nikoho nepokúša, nezvládza na hry, ale dovoluje diablovi, aby nás skúšal alebo pokúšal. A keď sa modlíme, neuvoď nás, tak modlíme sa, nedovoľ mu pokúšať nás. Ale to, také by som povedal, hebrejské masívne myslenie nemá tieto logické delenia, že áno, to nerobí Boh, ale to robí Satan, tak pripisuje Bohu. Všetko, čo sa deje, v určitom zmysle pripisuje Bohu, pretože on je konečná autorita. Takže, aby sme tomu tak rozumeli. Tak to je prvé, treba si uvedomiť, Satan nie je druhý Boh. Nie je nejaký dualizmus tu, kde by sme verili, že Satan je rovnako silný, alebo niečo, to stvorená bytosť a má prísne vyhradené hranice pôsobenia. Jeho metódy, Jan 8.44, keď pán Ježiš hovorí, to som spomínal, že sa k tomu vrátime. Jan v 8. kapitole, tam Židia sa dohadujú s Ježišom, o tom, že nie sú, že nikdy nikomu neboli otrokmi a že sú slobodní. A on im hovorí, vy ste z otca diabla a chcete robiť žiadosti svojho otca. On bol vrahom od začiatku. Jeho metóda alebo jeho cieľom je zavraždiť. On bol od začiatku vrahom, zabiť. Nestal v pravde, pretože nie je v ňom pravdy. Keď hovorí lož, hovorí zo svojho vlastného, lebo je klamár alebo lhár a otec lží. Takže to sú dva spôsoby alebo dve metódy tejto bytosti, o ktorej tu hovoríme, že máme proti nej stáť, a to je násilie, vražda, a klamstvo, podvod. Klamstvo, podvod, pokušenie, zvádzanie, zakrývanie. Satan možno natoľko až nevymýšľa klamstvo, ako vám zakrie určité fakty. Povie niečo, ale zamlčí následky. Budete ako bohovia, ale zamlčí, že s tým pôjde smrť. Bude to strašne príjemné, niečo tak fantastického si ešte nikdy nezažil, keď to urobíš, ale nepovie, že v zápäti ti to zhorkne, alebo že zomrieš, alebo niečo hrozné. To ti nepovie. No teda, Satan je úžasný odborník na lož a voči nemu nikto by sa nemal cítiť dosť múdry a dosť silný, že teda si s ním poradí. Jediné, čo nás robí silnejším, je poslušnosť Božieho slova, a poslušnosť Božích rád. Ak vás vedie Duch Svätý, tak vás sa tam neoklame, pretože Duch vás upozorňuje. Ale ak začnete s ním diskutovať a
zisťovať, že čo asi tým myslí a kam to vedie, tak je veľmi nepravdepodobné, že by ste prišli na to, ako on vie veci zabaliť a podať a úlisne to predať, čo chce, tú svoju lož. A násilie znamená, že prichádza nielen s tým, že pokúša a navádza, ale niekedy zaučí priamo. A o tom hovorí v 1. kapitole 2. Korinským apoštol Pavel, kde hovorí, že Satan na nich útočil tak, že ich skoro zabil. Keby sa neboli modlili za nich, Korinťania, hovorí, že by boli zomreli. No. Taký príklad môžete vidieť u Jóba, keď Satan si vyžiadal Jóba. A čo sa stalo? Oheň, vojna, nešťastia, všelijaké prírodné katastrofy a Job zrazu bol úplne na konci, ešte aj sám ochorel. Tam nešlo žiadne pokúšanie, tam sa tam proste spustil celý svoj ohňostroj násilia. Takže dobre je vedieť, že sa tam používa dve metódy a niekedy je to lož, podvod, pokúšanie, že nás preťahá, keď vtáčka lapajú, pekne mu spievajú, hej, to je jeho metóda. Ale keď má povolenie, tak rád udrie a infarkt a porážka a katastrofa nejaká, možno havária, autohavária, to všetko sú jeho spôsoby, ktoré on veľmi rád používa, pretože sú priame a nevyžadujú od neho žiadnu námahu. Tým nechcem povedať, že všetky prírodné katastrofy sú z diabla, rozumiete? To by sme asi boli práve v tom, čo sme nechceli, hej? Že za každým bučkom vidíme tohto Božia nepriateľa, to by bolo zlé. Ale rozhodne by sme si mali uvedomiť, že to existuje, pretože vidíme to u Jóba, keď Ježiš napríklad spal na tej loďke, tak zrazu prišla obrovská búrka. A on prikázal, povedal, buď ticho. A ja zrazu bolo ticho. Je veľmi pravdepodobné z tohto kontextu písma, nie z toho textu, ale z celého zmyslu písma, že zrejme tam išlo útok diabla na Ježiša, ktorý videl, že Ježiš spí, nepoužíva svoju vieru, pretože spal a učeníci to nezvládli. Sa to celé kýma celo. Takže naše zbranie sú, hádam, najkompaktnejšie opísané zjavení v 12. kapitole v 11. verši. Samozrejme, čítame o zbraniach v 6. kapitole Efežanom, tak? Tam je tiež prílohu spasenia a ten štít viery a meč ducha a tak ďalej. Ale v zjavení v 12. kapitole v 11. verši máme niečo veľmi také, tak som to nazval tam kompaktné, od začiatku až do konca. A oni zvíťazili nad ním pre krv baránkovú, to je Golgota, to je obeť Pána Ježiša, pre slovo svojho svedectva, to je meč ducha, ale meč ducha, ktorý používa človek, ktorý ho má ako svedectvo. K tomu ešte dôjdem, to je niečo veľmi dôležité a myslím si, že mnohí kresťania, ktorí bojujú duchovný boj, v tomto sa úžasne, tak by som povedal, sami seba porážajú. A tretia vec, nemilovali svoju dušu až na smrť. To je sila, čo? Nemilovali svoju dušu až na smrť. To moderný človek nerád počuje. My nie sme žiadni askejti, my máme rádi pohodu. My sme odchovaní na reklamách. Keď všetko chcem a hneď a čo najkrajšie, najpríjemnejšie. Nemilovať svoju dušu až na smrť. Viete, skoro sa bojím o tom hovoriť, pretože ono sa to ľahko hovorí. Ale keď vás začne až na smrť niekto ohrozovať, tak to nám husia koža naskočí. Človeče, čo to do mňa chceš? Ja som chcel ísť do neba, nie do smrti. Židom 2.14 je napísané, že Ježiš smrťou porazil toho, ktorý mal vládu smrti, totiž diabla. To je krv baránkov. A chcete bojovať proti diablovi, čo musíte, mimochodom to je nie a chcete. Ak ste kresťania, tak ste v armáde. Jeden použil taký obraz, ktorý sa mi páčil, asi som ho tu nespomínal. Človek má vždy riziko, že keď sa mu niečo páči, tak to furt opakuje.
potom potrebujem niekoho, kto mi zasvieti červené svetlo, povie, to už bolo, aby som vás nebudil. Takže jeden hovoril taký, takú ilustráciu, že kresťania sú ako ľudia, ktorí sú pozvaní na výletnú loď a zoberú si všetky možné výletné príslušenstvo celou, prídu do prístavu a v prístave žiadna výletná loď, len jeden nejaký torpédoborec alebo čo tam je nejaká vojenská loď. Pozeraj. Kde je tá jachta, čiže to malo byť. A oni hovorili, prosím vás, vy ste sa zapísali do námornej pechoty. Do námornej pechoty. Námornej pechoty. Ja si idem na výlet. Pozrite, a tu je to podpísané. Tak to je námorná pechota, a ja som išiel na výlet. Už ste to zistili, že ak ste kresťania, ste v námornej pechote a nie na výlete. Je to lepšie si to uvedomiť skôr ako neskôr, pretože ak idete na výlet a začnú vás strieľať, tak vás môže aj streliť. A Satan to myslí vážne. Myslíte, že Boh nás chráni a zase máme niekoho nad sebou. Lenže ten, kto je nad nami, nás pozval do boja a nie na výlet. Nie na prechádzky jarom a letom. Takže to je ten fakt. On smrťou porazil toho, ktorý mal vládu smrti a my ho neporazíme peknými rečami ani sedením v kostolných lavicách. Či áno? To neznamená, že tu nemáme sedieť, po prípade stáť, ale to znamená, že to nestačí. A že kresťanstvo je mimo kostola a nie len v kostole. Toto je veľmi zlé, mimochodom, to je tak na adresu našej cirkvi. Mne sa zdá, že sme celkom dobre prevzali po také, nechcem povedať, ktoré, chodiť do kostola a chodil do zhromaženia a to bolo jeho náboženstvo, verne chodiť. Myslím, že verne chodiť je dobré, ale nie je to to najlepšie. Tam treba verne žiť každý deň a vždy to, čo v tom kostole počujem, inak mi to sedenie tu nepomôže. To je táto námorná pechota, tento boj. A Ježiš zvíťazil pre to, že vylial krv, a nie preto, že len niečo hovoril. A druhá vec je to slovo svedectva. Zvíťazili nad ním pre krv baránkov, ktorá vybavila túto vec. Tak to je základ nášho víťazstva. Bez toho nemôžeme vôbec bojovať. Aby sme neboli očistení krvou jeho, aby sme neboli v jeho moci, aby sme nemohli robiť jeho meno. Ale druhá vec je slovo jeho, ich svedectva. A to slovo svedectva je veľmi silné. Totiž, čo je to svedectvo? Svedectvo môže povedať ten, kto niečo zažil. A ja si myslím, a neviem, myslím, ja som to veľakrát počul, tak by som vám povedal, s obavami, keď sa nechcem preceňovať, možno, že som tomu dobre nerozumel, viete, človek tým duchovným situáciám nie vždy poriadne rozumie. Takže každý je to hodnotí podľa toho, ako najlepšie vie. Každý z vás je vojak a musí rozmýšľať sám. Ale pokiaľ som ja bol svedkom, tak niekedy sa mi zdalo, že ľudia mali síce slovo, ale nie slovo svedectva. Že hovorili proti diablovi a rozprávali pekné veci, ale že to bolo tak, ako keď to nejak cvenží, že to nejde zo skúsenosti a že ani nevedeli, čo vravia. Keď začnete rozkazovať diablovi a ako keby ani nevedeli, o kom hovorí. A začnú vykrikovať Ježiš, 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 Ježiš. A cítite, že skoro by ste sa toho človeka spýtali, a vieš, kto je to Ježiš? Áno, viem, a tak nie, že fakt Ježiš je Syn Boží. Svedectvo znamená, že viem, čo je to za bytosť a čo je to za neuveriteľný suverén, tento Ježiš. Aká je láska, to znamená pre mňa. Slovo svedectvo znamená, že viem viac ako len teóriu, že som niečo zažil. Niekedy sa vzýva krv a nad týmto miestom a krv a nech to pokrie. Áno, dobre, však zrejme to funguje, keď to vo viere robíte. Ale ak sa z toho spraví magická formulka, to prestáva byť svedectvo. Svedectvo znamená, že viem, čo mi v tejto chvíli, čo ma vedia, aby som povedal. Pán, ma musí viesť. Nie, že všade, keď prídem, nech pokoj tomuto domu a nech pokoj tomu a nech krv nad týmto miestom. Vyhlasíme kráľovstvo Božia. No proste začne sa to stále opakovať, až vás to začne nejako... Veď dobre, ja neviem, že to nikdy nefunguje, aby sme sa tomu nevysmiali, pretože niekedy to duch chce a má to obrovskú moc. Ale slovo svedectva nie je niečo, čo sa naučia aj papagáni. To je niečo, čo vychádza z tej situácie, kde vám to Boh povie a kde to používate v moci.
a kde najskôr počúvate a potom rozprávate. A nie najskôr rozprávate a potom počúvate, že čo ste vlastne vyvedli. Ja som to veľakrát spravil tak, takže viem, že lepšie je mi naučiť sa byť ticho a čakať a povedať, pane, čo mám robiť, alebo čo mám povedať, alebo čušať. Mám vôbec na túto situáciu vieru, aby som sa do toho postaral? Poveril si ma, aby som odtiaľ to diabla vyhnal, alebo radšej mám ja odísť a nechať ho, lebo si to vyžiadal, má na to právo. Rozumiete to? Slovo svedectva znamená, že nie sme my majstrami, ale že niekto iný je majster a on nám dáva povely a ja svedčím o tom, čo on hovorí a že sa v celej tej veci bojím, že rozmýšľam, čo mám hovoriť. Ja pozor na mágiu, všetky tie slova, ktoré som hovoril, môžu byť za svoje okolnosti dobré, aby sme zase nemali opačný extrém a niekto zneužil meno Ježiš, tak my ho nikdy nespomíneme a niekto zneužil vzývanie krvi Pána Ježiša, tak my už to nebudeme, lebo to iní zneužili. Zneužitie nevylučuje použitie, však? To je taká pekná veta, nie? Tiež rád používam, pretože ľudia si myslia, že ak sa niečo zneužije, už tým ľudí nič nechce mať. Nie je pravda. Ale musíme byť opatrní a mať slovo svedectva. No a to posledné, naša zbraň proti diablovi, krv je najväčšia, slovo je druhá, ktorú musíme mať. Ale tretia je, v boji s diablom sa trpí, aj keď víťazíte. Všimnite si, že oni zvíťazili, lebo nemilovali svoju dušu až na smrť. To znamená, že niektorí zvíťazili tým, že vše zomreli. No, to veľmi na prosperitu nevyzerá, čo poviete. Je možné zvíťaziť tak, že zomrieš v tom boji? To je ale niečo tak proti nám, ja sa to aj bojím hovoriť, pretože ja by som vám radšej sľúbil aj sebe víťazstvo, že keď sa budeš modliť, tak budeš zdravý, nič sa ti nestane, budeš mať úspech, to je lepšie. A verím, že to Boh dáva, zase nevylučujeme to, že teda to nemôže kresťan mať. Lenže boj s diablom, a to je známa vec, vedie až takým ťažkým situáciám niekedy, že kresťania, ktorí v ňom zvíťazia, sú navždy poznačení alebo aj zomrú. Nie, že by prehrali, ale veľmi zle to si vypadali. Myslím fyzicky, oni majú nebo a sú zvíťazení. Ale niekedy je to veľmi vážne. Teda dajme pozor na to, aby sme do toho nešli, ak nie sme ochotní trpieť. Ak sa dávame do takéhoto boja, tak mali by sme vedieť, že Ježiš nám hovorí, spočítaj náklad. A hovorí, kto nemá v nenávisti aj svoju vlastnú dušu. To neviem, či sme okoštovali, ako to je. To neviem, ako to je celkom. Nenávidieť svoju vlastnú dušu, ale je to tam. Ježiš to povedal, je to z jeho úst. Ak nemá nenávisti aj svoju vlastnú dušu, nemôže byť môjim učeníkom. A ktorý miloval svoju dušu, stratí ju. Obetuje svoj prostor, ktorý stratí, ktorý získa. Takže tu sme v tomto boji so zlým a on nám ukazuje, že keď sa archaniel pritom bál a netrúfal, si nám povedal, nech to potrestá Pán, teda nech to Pán robí, to je to, čo my môžeme hovoriť v mene Božom. Že to víťazstvo nie je naše, a to je krv Pánova, ktorá ho porazila a my ho len môžeme aplikovať o to víťazstvo. Satan bol porazený na jednom mieste, a to tam, kde stál kríž, kde zomrel Ježiš Kristus, Syn Boží, a vstal z mŕtvych. Tam bol Satan porazený raz navždy. A my môžeme z tohto víťazstva aplikovať slovom svedectva, ale takto ešte stojí veľký boj. Takže to je tento spôsob boja. A teraz ešte to varovanie pre druhé. Ono niekedy je veľmi ťažké rozlíšiť, a nemyslím si, že aj vždy by sme mali sa pokúšať rozlíšovať u iných. Najdôležitejšie, aby sme to vedeli rozlíšiť u seba. Ani u seba to nie je ľahké, tým ťažšie to u iných. Rozlíšiť medzi odvahou viery a drzosťou pýchy. No? Tieto dve veci sa niekedy tak zúfalo podobajú ako vajce vajco. A neviete, ktoré je ktoré. A nech nám je Boh milosti, aby sme vedeli rozlíšiť. Kedy sme odvážni, lebo máme vieru a môžeme si trúfať a rozkazovať a proste rozprávať, že áno, Pán povedal a choď preč za mnou Satan a neviem, prikazovať Satan, proste si porazený.
A kedy sme len drzí, kedy sme proste si myslíme, my sme kresťania, my všetko vieme, my sme vyskúšali, my teraz poďme, hej. Ako to rozlišite? Viete to rozlišiť? Ja to u seba neviem rozlišiť. Ja niekedy sa pýtam, pani, teraz neviem, či som drzí, alebo mám vieru. Tak to ty rozlíš a daj mi po prstoch, ak to je zlé, lebo neviem. Ak to viete rozlišiť, chváľte Boha u seba, pretože to je veľmi ťažké. A musí človek sa naozaj pýtať Boha, že, pretože tá odvaha viery sa podobá veľmi drzosti. To u prorokov to niekedy vidíte, že Jeremiáš a Ezechiel hovoria s Bohom, že by ste povedali, ejha, čo to vravíš. Potom zistíte, že Boh to prijal, Mojžiš sa tak rozprával s nami. Mňa vymaš. Nie? Na čo si uviedol tento ľud z Egyptu? Pýtaš sa Boha. To boli ľudia, ktorí boli blízko pána a táto drzosť bola v skutočnosti odvaha viery, pretože rozprávali sa s Bohom na nejakej inej úrovni. Ale kým tam dospejeme, ja si myslím, že keď potom sa dívali späť na to, čo tam robili, tak sami sa pýtali za hlavu a pýtali sa, naozaj som si to mohol dovoliť. V tej inšpirácii chvíli niekedy človek použije veci, ktoré potom neskôr sám neverí tomu, že to mohol dovoliť. Teda tam dochádzame ľahko k rúhaniu aj ľudia, ktorí ako si majú vieru a zabudnú na to, že ak to, čo urobili pod vierou, začnú používať vtedy, keď sú len drzí, tak to isté už nie je to isté a dochádza k rúhaniu. A takým znamienkom, poznávacím znamením by mohol byť, či má strach pri tom, či má bázeň. Či vie, že sa dotýka niečoho veľmi, veľmi vážneho, veľmi otázneho. Možno, že zaujímavá otázka je, prečo tu použil príklad Satana? Mal Satan nejakú dôstojnosť? Satan je najhoršia bytosť, ako si to predstaví. A z toho vyplýva, že dôstojnosť a úcta nepatrí len k svätým, alebo všetkým bytostiam, ktoré Boh stvoril. Samozrejme, tým znamená, že ich máme poslúchať a že vo všetkom sú dobré, alebo niečo, to je vylúčené. Znamená, že by sme to tak mohli povedať, že zloba iného ani tvoja svetosť ťa nerobí mu nadradený. A to, že Satan je zlý, nerobí zo mňa jeho nadradeného. Alebo ak ja som svetejší ako niekto z mojich blížnych, ešte neznamená, že ja si voči nemu môžem dovoľovať. Toto si ľudia veľmi často mýlia, nie? Ak sa cítim lepší ako, ja neviem kto, v zbore, alebo možno vonku, alebo sused, tak si myslím, že už teraz mám právo sa o ňom vyjadrovať, posudzovať, hovoriť, lebo ja by som to nikdy neurobil. No ja by som to nikdy. Ale on, no pozri sa. A Biblia nám to zakazuje. Každý človek, nech je akýkoľvek zlý, má nejakú dôstojnosť. Nemá dôstojnosť svetosti, Božej blízkosti, tu nemá. Ale nejakú dôstojnosť má, my ho nemáme právo zhadzovať. Ty už povedal, ak povieš o svojom bratovi, že je ráka, hej, to znamená, že šiši, alebo ak mu povieš, že je blázon, teda prázdna hlava, tak si hodný, že si nebezpečný pekelného ohňa. Pamätáte sa, Matúška, tady to? To sú vážne veci, to je rúhanie. Ty povieš o niekom, že to je šibnutý, alebo niekto na nič hodný úplne zlý, nemá sa s ním zmysel rozprávať. To strašne riskuje. Takže písmo nás varuje pred takýmto rúhaniami. Ešte len niekoľko slov o tom, že odkiaľ toto pochádzalo. Viete, irónia je táto, že títo ľudia zrejme boli gnostici. A gnoza znamená poznanie. Títo ľudia si zakladajú na tom, že oni majú vyššie poznanie. A on hovorí, že sú ako neme zvieratá. Teda Júda hovorí, že sú ako neme zvieratá. Oni hovorí, že ako neme zvieratá nevedia, toto nepoznajú, čomu sa rúhajú. A to, čo poznajú, v tom sa kazia alebo rušia. A tu by sme mohli uvažovať o tom, že títo ľudia mali jedine zmyslové poznanie a oni si mysleli, že to je aké duchovné majú poznanie, ale ich poznanie bolo jedine zmyslové. A to je zase otázka. Vieme rozlíšiť medzi duchovným poznaním, ktoré je naozaj z Ducha Svätého od Boha, a medzi psychickým alebo duševným a telesným poznaním.
Korintským 2. kapitola nám ukazuje, že existuje psychický človek, to je logika a city a rozum, duchovný človek, to je Božie zjavenie, slovo Božie, a Júda nám hovorí, že existuje fyzický, to znamená ten, ktorý len fyzicky len tomu rozumie, čo je, čo spí a čo je, rozumiete, čo je mať a zažiť a možno sex, a to je jeho celé poznanie. A niekedy si myslí, že je to duchovné. No to je už riadný podvod, že? Satanovi sa to niekedy dobre podarí navliecť. A my musíme dať pozor na to, a my sme z nejakej neznalosti sa nedostali na takéto nejaké rúhavé alebo sebavedomé chodníky, pretože Júda nás, pripomínam, varuje pred stratou viery. Celá tá jeho, celý ten jeho list je vlastne zameraný na to, že pozor, bojujte za vieru, lebo sú tu nejakí ľudia, ktorí to majú celkom pomílené. Cítite, že to majú pomílené? Vidíme to však. Oni rozumejú len zmyslovo, ale myslia si, že majú duchovné poznanie. Myslia si, že vedia, kto sú duchovné bytosti, ale nerozumejú ani tomu, ako sa treba správať voči Satanovi, alebo anielom, alebo Bohu, proste úplne sú mimo a pripodobňujú ich k nerozumným zvieratám. Takže naša modlitba je, že potrebujeme bázeň, keď sa s duchovným svetom stretávame, a nie nejakú sebaistotu, my to už rozumieme. Rozlišovanie a vedenie Duchom Svätým. Aby sme vedeli, kedy bojovať a kedy ujsť. Nech som povedal, že máme utekať tam, kde nás Boh posiela bojovať. Ale niekedy nám Boh hovorí, do toho sa nesperaj. Možno nie teraz, možno inokedy, možno iný niekto to bude robiť. A nech nás Duch Svätý v tomto chráni a vedie, aby sme mali potom správnu vieru na víťazstvo vo veciach, ktoré máme bojovať. Pane, dotkli sme sa tvojho nepriateľa a nášho postoja k nemu a boja. Veľmi ťa prosím, aby sme ako regrúti, ktorých si povolal do svojej armády, sa naučili správne bojovať a v pokore počúvať tvoje rozkazy a inštrukcie. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite upozorniť na ňo svojich priateľov. Tiež som vám vďačný za každý váš komentár tu dole pod videom. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber môjho YouTube kanála Jozef Križovenský. Spojte sa so mnou na Facebooku, tiež Jozef Križovenský. Objednajte si pomocou e-mailu križovenský@gmail.com odoberanie informačného občasníku o novinkách, ktoré som zozbieral. Tiež sa môžete so mnou spojiť na Twitteri Jozef Križovenský. Tieka zbierka je súkromná zbierka plná informácií, ktoré majú potenciál zlepšiť život človeka a obohatiť jeho myslenie. Svoju súkromnú zbierku, Jeka zbierka, zverejňujem zdarma.